Nech žije VPN! Nech žije VPN! Nech žije VPN! Nech žije VPN! Čo je VPN? Verejnosť proti násiliu nepoznáš? Jaj, to je dobré, to je znešné. No, no. Aj to je naša história, ako sme získali slobodu. Jasné, ja keby som žila v tých rokoch, tak by som nechcela násilie, pretože my nechceme násilie! Chceme slobodu! Sloboda! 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 Chceme vyjadriť svoje myšlienky! Chceme dialógy! Chceme lepšie podmienky pre život! Chceme väčšie dialógy! Chceme menej úloha písomiek! Chceme slobodu! Chceme viac rozprávať ako písať a čítať! Utvorte koridor! Utvorte koridor! Stojíme na prelome, rok 1989. Máme veľa možností. Veľa Ideálov a myšlienok.